Ja sa volám Štefan Vansač, mám 22 rokov, pochádzam zo Spišskej Novej Vsi a som učiteľom na základnej umeleckej škole v Spišskej Novej Vsi a v Smižanoch, kde vyučujem hru na cimbale. Ja som vyštudoval hru na cimbale na konzervatóriu na Timonovej ulici v Košiciach v triede pána profesora magistra umenia Juraja Helcmanovského mladšieho. No a pre cimbal som sa rozhodol, pretože som to už v detstve videl, tento nástroj, keďže moji rodičia boli folkloristi a veľmi sa mi zapáčil a nejako som si ho obľúbil. Vlastne od detstva už som búchal s fixkami po stole, tak sa raz rodičia rozhodli, že mi teda ten cimbal kúpia. A tak som sa k tomu dostal. Hrávam od nejakých 9 rokov. Vlastne učil som sa na základnej umeleckej škole v Spišskej Novej Vsi, kde momentálne už aj pôsobím. A učil som sa v triede učiteľa magistra Martina Vichnavského. S romskými piesňami, s romským folklorom sa stretávam od detstva, hlavne s tými najznámejšími, ktoré sú tie piesne. Ale samozrejme, odkedy som v kapele, alebo teda v ľudovej hudbe, kde hrávam, tak ten folklór hráme častejšie. Ja ho mám veľmi rád, lebo sa dá na ňom pekne vyhrať, dá sa na ňom výborne pri ňom improvizovať na cimbale. A teda hrám ho s obľubou, lebo je taký živelný, taký pestrý a hrá sa mi teda dobre. Spoločné je určite emócia, ktorá síce pri rómskom folklóre je mnohokrát pestrejšia, ako som hovoril, silnejšia, ale čo je odlišné, sú určite harmonizácie vlastne toho folklóru, kde v tom slovenskom folklóre je častokrát jednoduchšia harmonizácia ako v tom rómskom. Čo je spoločné je to, že sa traduje ľuďmi, že vznikol u ľudí, ale častokrát mám pocit, že v tom rómskom folklóre je tá emócia silnejšia ako v tom našom slovenskom. Rozdiel je taktiež aj určite v harmonizácii, kde v tej rómskej kultúre, v tých rómskych piesňach si myslím, že tie akordy sú mnohokrát pestrejšie, sú iné, sú zložitejšie a možno o to aj krajšie. K tejto ľudovej hudbe som sa dostal tak, že sme sa poznali od detstva, keďže sme navštevovali rovnakú základnú umeleckú školu. A raz vlastne vypadol v ľudovej hudbe Štefana Cínov cimbalista a zhodou náhod s primáškou bola moja sestra kolegyňa, tak vravela, že prečo nevezmete môjho brata. A tak nejako to vzniklo, dohrali sme prvý kšeft spolu, druhý kšeft, tretí a vlastne už som stálym členom tejto ľudovej hudby. Áno, mám aj rómskych žiakov na základnej umeleckej škole. Častokrát vidím, že sú veľmi šikovní a nadaní. Veľa cvičia, majú to hudobné cítenie naozaj veľmi, veľmi silné. Ale častokrát vidím, že sú napríklad leniví učiť sa tie noty, že hrajú všetko podľa sluchu. Ale nemyslím si, že je to nejakou ich nevýhodou, lebo o to viacej cvičia a naozaj mnohokrát robíme väčší progres ako s deťmi, ktoré tie noty ovládajú. Rómska kultúra pre mňa ako hudobníka znamená veľkú inšpiráciu, keď počúvam skladby, piesne, rôzne ľudové hudby, ktoré hrajú túto kultúru. Takže je to pre mňa zdroj nejakej inšpirácie a snažím sa z toho čerpať aj ja nové nápady a inšpirovať sa tým. Do budúcna mám plány vyštudovať vysokú školu, učiť ďalej, venovať sa deťom a odovzdávať to, čo viem ďalším generáciám.